Pochádzam z východu Slovenska, neďaleko poľských hraníc, takže poľština a šariština sú celkom blízke jazyky. Pochádzam z cirkvi bratskej od Bardejova a tam ste niektorí z vás aj chodili do zboru Evangelické cirkve. Keď som mal 35 rokov, tak som prijal pozvanie do duchovenskej služby a sme sa odsťahovali na západné Slovensko, blízko maďarských hraníc, do zboru cirkvi bratskej v Leviciach. Tam som slúžil 16 rokov, najprv ako vikár, potom druhý kazateľ, nakoniec správca zboru a posledných 9 rokov som bol predsedom Rady cirkvi bratskej na Slovensku. Táto moja služba skončila v lete a teraz som riaditeľom neziskovej organizácie kresťanskej Spoločenstvo Evanjelia. Tam vedľa je aj taký malý plagát, čomu sa venujeme. Robíme každoročne konferenciu Máme čo zvestovať, ktorá vyjadruje to, že kresťania majú stále Božie slovo, stále ho môžu objavovať a môžu zvestovať. A učíme sa to robiť spôsobom, ktorý je zrozumiteľný a zároveň hlboký. To je vždy na jar pod Tatrami v Poprade. Na podzim zase máme seminár o zvestovaní. To je taká praktická príprava, praktický tréning pre služobníkov slova, pre učiteľov v nedeľnej škole, pre kohokoľvek, kto chce učiť viacej rozumieť Božiemu slovu, tým jednotlivým žánrom a podobne. A ešte máme aj takzvanú vydavateľskú sekciu Reformácio, kde pripravujeme knihy s duchovnou tematikou, praktickou tematikou, ktoré chýbajú v našom kresťanskom prostredí. Som tu s manželkou Ankou, máme ešte 2 synov už dospelých, po 30-ke, tak oni už s nami nežijú, len chodia nás navštevovať. Tak nám sa vrátili časy mladosti, keď sme boli ešte len 2. Bratia a sestry, vy, ktorí ste konferenciu pripravovali, mám pre vás jedno také špeciálne poďakovanie, že ste mi veľmi poslúžili. Duch Boží mi poslúžil skrze vás. A tým, že ma vedie mimo moju komfortnú zónu. A to je v podstate tiež práca Ducha Svätého. Nás vyviesť z našej komfortnej zóny. A nielen hriešníka z jeho komfortnej zóny, ale aj kresťanov z ich komfortnej zóny. Lebo toto nie je môj štýl, čo ja teraz zažívam. Prísť na neznáme miesto, medzi neznámych ľudí, ktorých som nikdy predtým nestretol. To je čistá pravda, čo teraz rozprávam. Jediné meno, ktoré bolo známe v maili, ktorý som dostal od Rubena Kačmarčíka, bolo meno Kačmarčík. Ale Ruben to bolo pre mňa neznáme. A prísť na neznáme miesto a vyučovať. A vyučovať o Duchu Svetom. A vyučovať na Sliesku o Duchu Svetom. To je riadne mimo komfortnú zónu. Ja si veci vždy rád ohmatám vopred. Prídem v predstihu, aby som videl, že ako to vyzerá, čo to je za atmosféra, ako to tam funguje. A poslúžili ste mi nielen tým, že ste ma vyťahli z mojej komfortnej zóny, ale aj zadaním, ktoré som dostal. Duch Svätý v posvetení. Ja som sa musel veľa týždňov touto témou zaoberať, najprv tak mentálne, či to príjmem, a potom, ako to spracovať, čo vám odovzdám. Nemal som to v šuplíku, že vyťahnem, prepracujem, zmením dátum, zilustrujem a ideme ďalej. A táto príprava na konferenciu ma veľmi osobne obohatila. Takto Duch Boží skrze vás poslúžil už mne. Takže ste pre mňa veľmi užitoční. Aj to spoločenstvo, ktoré sme tu našli, vzťahy, ktoré tu vidíme, vašu službu vzájomnú, vašu obetavosť, je to veľmi povzbudzujúce. Takže už ste boli pre mňa veľmi užitoční. A mojou túžbou je, aby teraz ja som bol aspoň chvíľku užitočný pre vás. Aby si ma Pán Boh použil znova svojim duchom, aby ste vy odišli tiež obohatení. Budem sa modliť. Otče,
Synu a Duchu. Trojediný svätý Boh. Sme tvoj ľud. Ľud, ktorý si vyvolil pred vekmi, oddelil, aby sme boli tvoje sväté vlastníctvo. Aby si sa v nás oslávil a ty, aby si oslavoval nás. A tak prosíme, ved nás teraz svojim slovom a svojim duchom tak, aby sme odrážali tvoju slávu. Premenou našich životov. Prosíme, nech tvoje slovo zasiahne našu myseľ, aby sme rozumeli, čo nám hovoríš. Prosíme, zasiahne naše srdce, aby bolo ochotné prijať tvoje slovo. A prosíme za celý náš život a vôľu, aby bolo ochotné tvoje slovo v našich životoch konať. Amen. Pre väčšinu z vás to, čo budem hovoriť, bude z časti aj opakovanie tých 2 dní, ale máme tu bratov a sestry, ktorí neboli na konferencii, takže pre nich je dobre, ak niektoré veci budú vlastne počuť prvýkrát. A pre vás, čo to budete počuť opakovanie, viete, že opakovanie je matka múdrosti. Tak nám to neuškodí. Stojíme pred témou, aká je rola, ako je úloha, ako je služba Ducha Svätého v posvetení. A bude užitočné, ak si túto vrstvu kresťanského života dáme do kontextu, teda do súvislosti, že kde sa vlastne nachádzame. Ako padlé ľudské bytosti máme 3 veľké potreby. Možno si ich uvedomujeme viacej, alebo možno menej. Ale sú to 3 veľké potreby, ktoré má každý hriešnik. Prvá, potrebujeme nový status. Potrebujeme nový pás. Potrebujeme nový občiansky preukaz. My potrebujeme nové právne postavenie pred Bohom. My, ktorí sme nepriateľmi voči Bohu a Boh voči nám, potrebujeme zmierenie s Bohom. To je prvá naša kľúčová potreba. Druhá, už máš nový pás, nové právne postavenie, ale potrebuješ rodinu. Potrebuješ duchovnú rodinu, potrebuješ spoločenstvo. Tam, kde si v bezpečí, kde môžeš slúžiť a kde tebe je slúžené. To je druhá naša veľká potreba. A tretia potreba, potrebujeme žiť nový, radikálne premenený život. Ak máš pás, že si občan Nebeského kráľovstva, ak si v Božej rodine, tak máš žiť ako Božie dieťa. Toto všetko pre nás zabezpečuje trojjediný Boh svojou službou. Tá prvá potreba, nové občianstvo. Boh vyhlasuje za ospravedlneného, teda pre neho priateľného, s ním kompatibilného, každého hriešníka, ktorý sa v pokáni odvracia od hriechu a prijíma Krista ako toho, ktorý mu zabezpečil plné odpustenie hriechov. Čiže máš nové bezpečné postavenie pred Bohom. Tá druhá potreba, Ježiš, Boží syn, to je ten starší brat z tohto podobenstva o marnotratnom, nie synovi, marnotratnom otcovi. Ten správny starší brat, ktorý prišiel pre nás, ktorý sme sa o Bohu vzdialili a povedal: Štefan, Ivan, Karol, ja viem, ako na tom si. Ale vieš čo? Ja viem, že si všetko, čo ti otec dal, už stratil. Ale ja som to vyrovnal. Ja som to všetko zrovnal. Tvoj dlh je vyrovnaný a poď k otcovi, na teba čaká. Poď domov. Boh nás berie skrze syna zo satanovej rodiny a nás privádza do Božej rodiny. A volá nás synov a dcéry a hovorí: patrí vám moje dedičstvo. Dedičstvo Božieho kráľovstva. Teda máme nový status, máš nový občiansky preukaz, novú ID kartu a máš novú rodinu. A teraz dovolte jeden príklad. Ja nerad cestujem do cudziny. To je pre mňa veľký sociálny a aj technologický stres. Ale nové veci rád poznávam. A z Božej milosti som mohol byť pred rokmi v Indii. A tam vidíte meter od seba ohromné bohatstvo a strašnú chudobu. Skutočne, meter od seba. Oddeľuje ich len plot. A to je jedno, či to je mesto, dedina, nemocnica alebo čokoľvek. Predstavte si, že tam na ulici žijú malé deti. Úplne chudáci bedári. Tam zomierajú.
A skúste si predstaviť, že sa nájde rodina, nájdu sa manželia, ktorí si povedia, my si jednou z tých špinavých, negramotných, zaostalých detí zoberieme k sebe domov. Nie je to ťažké si asi predstaviť. Ak chcete vedieť viacej, skúste si nájsť film Lion, Lev, z indickej produkcie. To je niečo podobné. Takže títo manželia si zoberú to dieťa, chlapca či dievča, alebo súrodencov do svojej rodiny. Vybavia si na úrade doklady, že toto je náš dcera. Dajú im novú identitu. To znamená, že môžu dediť v tej domácnosti, v tej rodine. Čiže majú nový status a majú novú rodinu. No ale si predstavte, že máte nedeľný obed a teraz tie deti dáte k stolu, už sú umyté, už sú okúpané, už majú šaty a pre nich dáte servis a jedlo, aby sa najedli. No ako to bude vyzerať? Majú nový status. Sú zapísaní ako vaše deti. Sú v vašej rodine, všetko im už dávate k dispozícii, ale oni sa nevedia správať. Oni sa nevedia správať. Oni nevedia, ako jesť, nevedia poďakovať, nevedia poprosiť. Oni sa budú biť navzájom, lebo to sa naučili na ulici. A trvá to roky a roky. A boli to tých rodičov, že dali sme ti všetko a ty nevieš ani poďakovať. Dali sme ti všetko, milujeme ťa a ty sa tu so svojím bratom či sestrou proste strašne hádaš. Dali sme ti všetko a ty nám z domu odchádzaš. Dáva to dobrú ilustráciu? Čo to znamená, keď nás Boh prijíma, dáva nám novú identitu, dáva nám rodinu a teraz hovorí, si môj, ale žij ako môj. Buď tým, kým si. Takže máme v kontexte to, o čo ide pri posvetení. Dajme do kontextu teraz rolu Ducha Svätého v posvetení. Duch Svätý je zapojený vo všetkých dielach Božích, tak ako Otec a Syn. Duch Boží je aktérom stvorenia. To už je v prvom verši Biblie uvedené. Dáva fyzický život. Ruach, Boží duch bol vdýchnutý do hliny. Do nás. Dáva duchovný život. Hovorí Ježiš Nikodémovi, sa musíš narodiť z vody a z ducha. Zúčastňuje sa na našom spasení. Nie je neosobnou mocou, nie je energiou, je Bohom, je osobou a je hoden nášho uctievania. Čo bolo pre mňa veľmi povzbudzujúce, objavné, je to, že keď Ježiš Kristus, Boží syn, v tele prišiel na túto zem, tak aby mohol konať službu, ktorú mu Otec zveril, tak musel dostať pri svojom krste, pri úvode do svojej služby Ducha Božieho, Ducha Svätého, aby vykonal dielo, ktoré je proste pred ním. Ak Ježiš potreboval službu Ducha pre jeho božskú službu, tak o čo viac my potrebujeme službu Ducha pre náš kresťanský život. A ten objav pre mňa bol v tom, že keď to potom Ježiš zasľubuje, že nenechám vás siroty, budem s vami tak, že pošlem svojho ducha, tak ja som si uvedomil, že vlastne je Duch Svätý v mojom živote, to je stála Ježišová prítomnosť v mojom živote. Nemôžem ho nahmatať, tak ako Peter sa ho chcel dotýkať, alebo Tomáš. Ale kvôli jeho sľubu a jeho slovo platí, ja môžem počítať s tým, že on je stále tu. A na rozdiel od tej fyzickej prítomnosti Krista, to požehnanie je v tom, že on môže byť teraz tu, ale aj s mojimi synmi, ktorí tu nie sú. A s vašimi blízkymi. A na celej zemi, lebo je duch a nie obmedzený hmotou, priestorom a časom. A Duch Svätý nás posvecuje. Čo to znamená? Robí nás svätými, a k tej téme svetosti sa ešte dostaneme, v našich myšlienkach, postojoch, slovách a činoch. Tak čo je posvetenie? Posvetiť v biblickom význame znamená urobiť niekoho alebo niečo svätým. Ale takto sme sa ďaleko nedostali. To sme len inak povedali jedno slovo. Urobiť svätým znamená
oddeliť. Oddeliť pre špeciálny účel. Oddeliť kvalitou. Sanctum a profanum, povedané latinsky. Svätyňa, sanctuárium, to poznáte trošku možno z reči. To je sveto, to je špeciálne, to je oddelené, tam sa nemôže ísť len tak. Preto vás niekedy nútia, keď ste turistami v zahraničí, že nemôžeš ísť v kraťasoch, nemôžeš ísť bez šatky na hlave do nejakého posvetného proste miesta. V Indii sme museli pomedzi, prepáčte, psie vykály chodiť bosí. Lebo to je sväté miesto. To je sanctum. Ale vyzeral to horšie ako profanum. Svetosť je predovšetkým Božia vlastnosť. Veľmi často to slovo použijeme, Boh je svätý, svätý Bože. A čo tým hovoríme? Že ty, Boh, si radikálne odlišný od všetkého, čo si vieme predstaviť alebo vymyslieť. Od všetkých ľudských bytostí. Že si dokonale svätý, absolútne spravodlivý. Nič ti nechýba. Nie si porovnateľný s nikým a s ničím. Absolútna dokonalosť v každom zmysle slova. Svetosť. To je jeden pojem, ktorý vyjadruje to, čo by sme museli veľmi komplikovane opisovať. A Boh nám sľubuje, že aj my budeme svätí, ako je on svätý. To znamená tak radikálne odlišný od všetkého ostatného. Hovorí to v Levitiku, Izraelu a hovorím, buďte svätí, lebo ja som svätý. A to isté opakuje apoštol Peter v prvom liste v 1. kapitole. Tým, že si Boh Izrael oddelil oslobodením z Egypta, nazval sa, že ich je Hospodin, teda zmluvný Boh, teda dostali nový pas, dostali rodinu a potom dostali pokyny, ako majú žiť. Tým im povedal, že ste svätí, to je fakt, a buďte svätí, a to je norma. A to je zaujímavé, že to, čo nás tak úžasne od Boha oddeľuje, a to je svätosť. On je svätý, my sme hriešníci. On je život, pred nami je smrť. To, čo nás tak úžasne oddeľuje, jeho svätosť, tak to nám Boh dáva, aby nás so sebou spojil. Buďte svätí, lebo ja som svätý. Buďte moji, lebo chcem, aby ste boli moji. Stávame sa jeho svätým ľudom. To je úžasná vec. Svätosť nás môže zabiť, Božia svätosť nás môže zabiť. Veď ešte aj tí, ktorých si on vyvolil, a či to bol Mojžiš, spomente, nemohli sa s ním stretnúť z očí v oči. Izaiáš, spomente si, vo videní videl kráľa troniaceho a hovorí, čo ja tu robím. Daniel, Ján vo vytržení padá. A to boli ešte všetko len také náznaky. Svetosť, ktorá nás môže zničiť, nás robí pre Boha priateľnými a s ním kompatibilnými. A písmo rozdeľuje, poďme trošku ďalej, dve roviny posvetenia. To, ako sa stávame svätými. Dovolte dve cudzie slova. Posvetenie definitívne a posvetenie progresívne, teda postupujúce. To definitívne posvetenie raz a navždy je jeden Boží čin, ktorý sa stal raz. A udialo sa to pri našom znovuzrodení. Boh nás preniesol zo sféry hriechu do sféry jeho svetosti. Z kráľovstva Satana do Božieho kráľovstva. Hebrejom 10. kapitola. Nová zmluva hovorí, že všetci kresťania sú svetcami. Nie v tom rímskokatolickom zmysle slova. Že len špeciálni ľudia, ktorí prešli špeciálnym overením a potvrdením a môžu byť mena na oltári. My to vidíme v apoštolských osloveniach v listoch, že píše Pavol ešte aj do Korintu, a to bol divoký zbor. Tam by ho nezvolili za správcu zboru asi. A to bol otec tohto zboru. A hovorí, svätý. Ale to bola tam divočina riadna v tom zbore však. To definitívne posvetenie, raz a navždy, to je to zapečiatenie duchom. To je tá pečiatka v tvojom páse. Patríš do Božieho kráľovstva. Si Boží.
Si to dieťa, ktoré sme zobrali z ulice a máš môj rodný list. Od Boha rodný list. Ale ešte nevieš, ako zobrať do ruky príbor. Ako poďakovať za Božie dary. Takže to posvetenie má aj tú druhú rovinu. Je progresívne. Je to postupný rast a dozrievanie vo svetosti. A to je tá vlastne téma, ktorou sa dnes zaoberáme. Je to prejav nového života po znovuzrodení. Sme svätí a stávame sa viac a viac svätými. Sme oddelení a teraz tú svoju oddelenosť uvádzame do života. A táto rovina posvetenia nielen Božou prácou, ale aj našou zodpovednosťou, našou povinnosťou. Povedané zrozumiteľne, prejavuj sa, rozvíjaj sa vo svetosti. Takže dobre si zapamätať aspoň túto tézu, že svetosť je Boží dar a Boží príkaz. Nie prvýkrát takýto zvláštny vzťah objavujeme v tých Božích pokynoch. Že svetosť je Boží dar, vďaka mu za to, a Boží príkaz, Bože, pomáhaj nám v tom. Puritán John Owen hovorí, že posvetenie je premeniajúci Boží čin v kresťanovi. A svetosť je spôsob života takto zmeneného človeka. A svetosť, ktorá je našou úlohou, je pre také názorné pochopenie tak drasticky, kontrastne opísaná práve v tom texte Galackým. A nie len tam. Aj v liste Rimánom, aj v liste Efeským a inde. A je opísaná ako ovocie ducha. Je to poslušnosť Bohu. Je to život z Boha a pre Boha. Je to napodobňovanie Boha. Je to dodržiavanie jeho zákona. Je to stávanie sa na stranu Boha proti hriechu. Je to konanie spravodlivosti. Horlivé konanie dobrých skutkov. Nasledovanie Kristovho učenia a jeho príkladu. Uctievanie Boha v duchu a milovanie blížnych. Služba Bohu. Služba ľuďom z vďaky a z úcty voči Kristovi. Opäť si predstavte to dieťa v tej rodine. Vzťahy so súrodencami, vzťahy s rodičmi, napodobňovanie, vzťahy so susedmi, vzťahy v škole a tak ďalej. Toto je naša úloha v posvetení. A toto všetko ako dôsledok znovuzrodenia z ducha. Ako prejav nového života z ducha. No a apoštol Pavol Galackým, tiež komplikovaná situácia v zbore, teraz to necháme bokom, nech sa páči doma, to môžete študovať, alebo na biblických hodinách. Dáva ten kontrast, ako ste žili na tej ulici, ako poľutovania hodní darebáci, ktorí skončia tak, že ich niekto na ulici zavraždí, ten hriech ich zabije, alebo skončia v nejakom väzení. Jedno horšie ako druhé. A dáva kontrast, no ale tvoj život má vyzerať inak. Môže vyzerať inak a má vyzerať inak. A ten obraz ovocia je vlastne obraz celoživotného postupného procesu, to je to progresívne posvetenie, ktorý neustále trvá. Trvá neustále. Alebo čím sme starší, tým viacej hovoríme, vieš, mňa už nechaj na pokoji. Starého psa novým kouskom nenaučíš. Alebo platí, že tento človek dozrieva. Hoci starne, hoci jeho kognitívne schopnosti a mentálne klesajú, on je láskavejší, úprimnejší, obetavejší, pokojnejší, pokornejší, miernejší. To nie je ten Štefan, ktorého som poznal, keď mal 30-35. Teraz má 60 plus a ma stále prekvapuje, že on vie si priznať chybu. On verejne robí pokánie z toho, že na niektoré veci kašľal. Si nevšímal, že bol ješitný a dotklivý. Čo znamenajú tie jednotlivé prvky ovocia ducha, to nechám na vaše ďalšie premýšľania, na vaše stretnutia v skupinkách. Láska, radosť, pokoj.
To je na jednu krásnu, veľkú, dlhú tému, alebo na veľa tém. Ale na čo chcem upozorniť? Ten pojem ovocie nás trošku mýli, to slovo ovocie. Vnímame to ako množné číslo. A to je pomnožné, alebo lepšie povedané jednotné číslo. Predstavte si to, že to ovocie je plod ducha. To nie je misa, v ktorej máte citróny, pomaranče, jablka, slivky a tak ďalej. To nie je takto. Si to predstavte ako hrozen. Hrozen. Plod. Ak ovocie, tak to musí byť takto komplexné. To nie, že lásku máš, ale nie si trpezlivý. To na tom strápci, na tom hroznu znamená, že tie bobuľky sú hnilé. Ovocie ducha, ten hrozen, ten plod ducha, to je tvoj charakter. Tvoj charakter. V každom proste ohľade. Vnútorne aj návonok. A to sa prejavuje vo vzťahoch. A to sa prejavuje v dvoch častiach života. V dvoch situáciách. Buď veľmi požehnaný, alebo keď je s tebou strašne zlé. Keď máš obrovskú krízu, buď, že si niečo strácaš, alebo ti veľmi proste krivdia. A my sa uchylujeme do dvoch krajností. Buď sme pyšní, ako sme už dozreli, ako naše hrozno krásne vonia, ako krásne vyzerá. Sme pyšní. Alebo sme zúfali. Ovocie ducha je Božím darom z milosti a zároveň tvojou zodpovednosťou. Nebuď pyšný, to je jeho dielo. A nezúfaj si, lebo on s tebou ešte neskončil. Si ako stavba, ktorú ešte on neuzavrel. To ovocie ducha je často v úzadí oproti darom ducha. Aj o tom sme hovorili tieto 2 dni. Lebo dary ducha, to je efekt. To urobí dojem. Ale, ako povedal môj duchovný otec, kazateľ Jech, Štefan, Boh dal cirkvi dary na to, aby sme si nimi slúžili a nie, aby sme sa nimi merali. Že kto je väčší, proste kresťan. Ovocie ukazuje nie to, čo dokážeme, ale kým sme a v detailoch. A kazateľ Bill Hybels hovorí, že ovocie je to, čo robíš, keď ťa nikto nevidí. V liste Galackým Pavol rysuje ostrý konflikt medzi skutkami tela a ovocím ducha. Supermi sú telo a duch. To je téma, ktorú nechceme tiež obísť. Lebo to je dobrá otázka. No ak som Božie dieťa, ak je duch Boží vo mne, ako to je možné, že raz a navždy sa nevysporiadal s tými mojimi hriešnými tužbami a čím a tak ďalej. Ako je to proste možné? Čo je Boh slabý? Alebo to všetko len na mne závisí? A niektorí hovoria, že z toho sa dostať nedá, iní hovoria, ja už nehreším. A Pavol hovorí veľmi realisticky. To je zápas. A zápas znamená, že si občas zasiahnutý a zase, že aj vyťazíš. Telo je to, čím sme našim prirodzeným narodením. Za čo zodpovedajú naši rodičia. Nakoniec Adam a Eva. Volám sa Evin. Som Evin syn doslova. A duch je to, čím sa stávame novým narodením. Z ducha. A toto je v neustálom protiklade, až kým nebudeme v oslávenom tele. Buď po vzkriesení, alebo pri Kristovom príchode. Tam konflikt zmizne. Tam bude mať telo osláveného Krista. To je nádej. Máš sa na čo tešiť. Ku skutkom tela nikoho netreba vychovávať. To viete pri svojich deťoch veľmi dobre. To je v nás proste. Vzbúra voči autorite, neschopnosť milovať, agresivita a sebectvo, to nám je proste dané. Vychádzajú z prirodzeného srdca. Ono nepozná a nerešpektuje Božiu vôľu. A skutky ducha sa musí starostlivo pestovať. To viete, ak na záhradke nič nerobíte, tak ona tam niečo bude rásť.
A nič nemusíte tam ani sa dotknúť. A tá záhrada bude mať plno buriny. Ale ak tam chcete mať niečo užitočné, dobré ovocie, tak to treba šľachtiť, pestovať, okopávať, zalievať, chrániť pred prudkým slnkom. Stále to proste žaduje starostlivosť. A oni sú v konflikte. Pavol hovorí, duch žiada proti telu a telo žiada proti duchu. Zápas. A konflikt bude trvať, až kým Kristus nepríde. Ale dobre je vedieť, že tento konflikt je pre kresťana normálny. Dokonca ten konflikt je známkou toho, že si kresťanom. Telo nemusí zápasiť s duchom, keď ducha nemáš. A čo sa stane, keď v tomto zápase neobstojíš? Máš ducha, túžiš po posvetení, ale atak tela, diabla, sveta, to je predzenosti, je silnejší. Čo sa stane, keď neobstojíš? Čo vtedy? Toto opisuje tiež apoštol Pavol takými dvoma slovami, že buď zarmucuješ ducha, alebo uhášaš ducha svätého. A každý hriech spadá do tejto kategórie. Že uhášaš ducha, alebo ho zarmucuješ. Neznamená to stratu spasenia. Ako znovuzrodení ľudia sme zapečatení Duchom Svätým. Sme a zostaneme zachránení. Ale strácame pokoj, istotu a Božiu moc. Duch nás neopustil, ale my sme hriechom zabránili jeho službe. Ovocie sa skazilo. A v mojom zadaní pod tou témou bolo veľa takých ešte odrážok, že čomu sa má v kázni venovať. Aby som vysvetlil, aký je rozdiel medzi zarmucovať Ducha Svätého a uhášať Ducha Svätého. Nie je veľký. To je také klasické vyjadrovanie aj Pavlove, že jednu vec hovorí dvoma spôsobmi a to veľmi často nachádzame v Starej zmluve. To je spôsob hebrejského vyjadrovania. Ale predsa, zarmútiť môžeme osobu. Zarmútiť nemôžeme vec. A to znamená, že to je také osobné a vzťahové. A v kontexte listu Efeským, kde sa hovorí o zarmucovaní, zarmutíme ducha, vtedy každý náš hriech zarmutí, ale hlavne, keď robíme to, čo nemáme robiť. To je proste aktívny hriech. A uhášať ducha, 1. Tesalonickým, 5. kapitola, uhášať znamená byť proti prejavom. Proti účinkom, proti dielu. Keď nerobíme to, čo máme robiť. Duch nás k niečomu vyzýva aktívne a my vravíme si, že tak to má čas. Keď sme pasívni a keď sme povrchní, málo modlitby, málo vďačnosti, málo radosti, málo uctievania, málo odvahy, málo služby. Proste ten plameň nehorí. Nedáva svetlo, nedáva teplo. To je úloha plameňa. Že osvietiť a dať teplo. Ale nerobíš to, lebo si proste pasívny. Alebo uhášame ducha vtedy, keď iní to chcú robiť a ty hovoríš, vieš čo, ale to u nás nikdy nebolo. Ty to dvíhaš ruku pri chválach, dajú rýchlo dolu. Dajú dolu proste. Tvoje telo môže Boha oslavovať len limitovaným spôsobom. Alebo zmeňme, to je častá debata v niektorých našich zboroch, máme lavice v našich modlitebniach. Lavice. Pevné, nemenné. Solidné, statické. A mladšia generácia pochopiteľne hovorí, že zmeňme túto štruktúru, tú stavbu, dáme tam stoličky, aby to bolo flexibilné. Aby sa to mohlo preusporiadať. Niekto sa už usmieva, asi vie, o čom hovorím. A viete, to je obrovský duchovný zápas. Lebo lavice, to je svätá vec. Ja vás nechcem provokovať, ale rozumiete mi. Naše lavice, naše okná, naša výzdoba bude biela alebo do modra. Nikdy nedovolte robiť výzdobu v zbore vašim ženám. To je kvôli ich ochrane teraz hovorím, aby ste mi rozumeli, kvôli ochrane. Lebo každý máme iné estetické vnímanie, ženy zvlášť. A oni sa pohádajú. Zverte to odborníkom a všetci budete buď ich chváliť, alebo všetci budete na nich nadávať, ale vy budete v pohode. Poznám zbor, ktorý sa pohádal kvôli farbe strešnej krytiny. Akú má mať farbu,
plech na streche. Si nevymýšľam, aby som bol tu teraz zaujímavý. Som povedal, nechajte to tak, zavolajte architekta, on nech povie, či bude strecha žltá, modrá, zelená, čierna, aká antracitová. A bude to dobré. Zarmucovať ducha znamená, aktívne hrešiš. Je smutný. On chce ukázať ovocie ducha a ty ho ignoruješ. A uhášať znamená, nedovolíš, aby to, čím ťa uschopnil, naplno proste rástlo. Alebo druhým v tom zabraňuješ. Poďme teraz byť trošku prakticky na záver. Ako prežívať vzťah s Duchom Svätým? Tak okrem tých architektov, ktorých som tu spomenul, tak trošku konkrétnejšie. Kazateľ Francis Chan hovorí takú zaujímavú myšlienku. Ja nechcem, aby môj kresťanský život bol vysvetliteľný bez Svätého Ducha. Aby bol vysvetliteľný úplne, že normálne. Keď riskuješ atáky kvôli svedectvu o Kristovi, keď sa rozhodneš ísť na modlitebné stretnutie napriek únave a hnusnému počasiu, keď venuješ čas a sily niekomu, kto je v núdzi, keď prinášaš akúkoľvek obeť pre Krista, pretože si jeho dieťa, vtedy zakúšaš v sebe život ducha. Nemáš pritom žiadne zvláštne pocity, ale vieš, že keby si bol v tejto situácii ponechaný sám na seba, tak by si sa zachoval buď sebecky, alebo by si z toho nič nespravil. Alebo budeš na seba pyšný, aký si úžasný kresťan. Aké sú disciplíny posvetenia? To znamená predmety v tej škole posvetenia. Život zakotvený v evanjeliu. To evanjelium, ktoré ťa priviedlo k Bohu, dalo ti nový život, to ti stále je zdrojom života. Stále káž evanjelium svojmu srdcu. Vráť sa k tomu, kto si, kto je pre teba Kristus. Káž evanjelium svojmu srdcu. To evanjelium o Kristovej spáse, ktoré ťa zachránilo, ťa aj ďalej bude viesť. A kde spoznávaš evanjelium? No v Božom slove. A tak otváraj svoje srdce evanjeliu a tým, že otváraš svoju Bibliu. Druhá vec, modlitba. Duch, ktorý inšpiroval autorov Božieho slova, ktorý ti ukazuje, kto je Boh a prináša evanjelium, ten istý duch sa stará o to, aby si rozumel, čo tam je. Aby ťa to oslovilo. Ten duch ti ukáže veci, ktoré by si inak proste nevidel. A vstaneš a chodíš po kancelárii a vravíš si, to je úžasné. Čo toto je za poklad? Ďalšia disciplína, vďačnosť. V úvode listu rímskym kresťanom Pavol hovorí, že toto je stav ľudí, ktorí sa od Boha odvrátili. Poznali ho ako Boha, neoslavovali ho ako Boha, ani mu neprijavili vďačnosť. Absencia vďačnosti je vlastne neopaganizmus, novopohanstvo. A tak oslavuj Boha za jeho milosť, moc a lásku, za jeho činy spasenia. A to je vtedy, keď si pripomínáš práve evanjelium. A tam zistíš, aha, takto sa o mňa Boh v Kristovi a v duchu proste stará. Evanjelium, ktoré kážeš svojmu srdcu, to vedie vďačnosti k oslave. Ďalej, dôveruj v jeho zvrchovanosť. Je rovnako všemocný, keď máš úspechy a nie je o nič slabšie, nie je o nič menej duch a všemocný Boh prítomný, keď sa tvoj život zmení na sériu väčších či menších karambolov. On, ktorý zlámal prsty faraónovi a rozdelil more a rozdelil Jordán a vzkresil Krista, ani dnes, ani o hodinu nebude menej mocný v tvojom živote. Ďalšia disciplína, postoj odpustenia. Mne bolo odpustené,
Za mňa Kristus zaplatil svojim životom a zaplatil aj za môjho brata, ktorý sa previnuje a zaplatil aj za môjho nepriateľa. Nemôžem v srdci pripravovať pomstu. Nemôžem túžiť, aby sa mu prestalo dariť. Môžem ho ľutovať a prosiť, aby mu Duch Svätý zjavil jeho hriech a Kristovu obeť. Ďalšia disciplína, dôležitosť spoločenstva. Teda pestuj aktívnu účasť v Kristovom tele. To je komunita s ďalšími veriacími. Prečo je to dôležité? Lebo ty nevieš, čo máš napísané na chrbte, na svojom saku. Ty nevieš, kto ti tam pripol nejaký lístok s nejakou hlúposťou. Ty máš slepé škvrny v svojom živote. Ale tvoj brat, tvoja sestra to vidia a povie, vieš čo, na tom saku máš značku od nejakého vtáka. Bolo by dobre to vyčistiť. Zároveň len spoločenstvo je pre nás školou lásky. V kláštore v samote sa láske nenaučíš. Láske sa učíš vo vzťahoch. Tam, kde to aj zaškrípe. Tam sa učíš aj odpúšťaniu. Žeraj si spätnú väzbu. Neboj sa povedať, príď za mnou, keď niečo na mne uvidíš. Budem ti vďačný. Je to vždy lepšie, keď vytvoríš tú atmosféru spätnej väzby, ako keď už niekto musí prísť tedy za tebou, keď to je nevydržanie. A poďme k záveru. Možno nezakúšame prácu ducha preto, lebo nie sme v prvej línii boja proti hriechu, alebo nie sme v prvej línii misie. Žijeme taký vyrovnaný, spokojný život strednej kresťanskej triedy. Otvorene nehrešíme, do zboru chodíme, ale si hovoríme, takto máme prežiť celý život. To je tá zóna bezpečia, o ktorej som hovoril ja na začiatku. Tam sa ja veľmi dobre cítim. Ja som človek, ktorý nie je projektovo orientovaný, ale problémovo orientovaný. Dajte mi 2 metre štvorcové a pripojenie na internet a ja si vystačím. Dajte mi problém, ktorý treba riešiť, ja sa tým budem zaoberať. To je moje bezpečné prostredie. Ako náhle mám premýšľať projektovo, do budúcna, víziou, tak sa strácam. Vtedy náš život je, tak povediac, nahony vzdialený od frontovej línie. A chceš vedieť prácu Ducha Svätého vo svojom živote, potom sa pusť do vecí, o ktorých vieš, že to nedáš bez jeho pomoci. Do vecí, ktorým ťa vyzýva evanjelium, a jeho duch ti to hovorí, že neuhášaj, ale ty sa bojíš toho rizika. Nie do vecí, ktoré sú len tvojou agendou, tvojim programom, že Bože, ja teraz si vymyslím, že idem do Colorada, lebo som nevidel kaňon a prosím, pomôž mi pozáňať na to peniaze. Nie, možno to je naopak, že ty máš pozáňať peniaze, aby si pomohol misionárovi, ktorý je v Thajsku. Púď sa do vecí pre Boha, ktoré ťa určite presahujú. Či už v zápase s hriechom, alebo pri budovaní Božieho kráľovstva. Nesťažuj sa, že Boh v tvojom živote nič dramatické neurobil, ak si sa nepokúsil vystúpiť zo svojej komfortnej zóny. Ja som tak úžasne povedal pred chvíľkou, že som riaditeľom spoločenstva Evanjelia. To je veľké vystúpenie z mojej komfortnej zóny. Pre človeka, ktorý je problémovo orientovaný a teraz má sa starať o spolupracovníkov, organizáciu, legislatívu a tak ďalej, tak ďalej. A keď som sa na to pripravoval, tak som si uvedomil, že áno, ja to bez Božej pomoci nedám. A ja chcem, aby môj život
nebol vysvetliteľný len tým, čo ja dokážem. Lebo ak nevidíš, že v tvojom živote duch koná, tak ako budeš vďačný? Takže začni pre Boha riskovať. Navštív svojho pastora a možno mu máš vyznať svoj hriech. Začni dávať veci do poriadku. Pozvi suseda na bohoslúžbu. Vyznaj v zamestnaní, že si oddaný kresťan, že sa nehanbíš za evanjelium. Hoci to vyzerá ako bláznovstvo v tomto svete. Ak tvoj kolega má životnú krízu, tak sa s ním modli. Ponúkni mu modlitbu. Návštevu. Začni byť mimoriadne štedrý, čo sa týka peňazí alebo tvojho času. Začni robiť niečo, o čom vieš, že ťa to presahuje a si závislý len na pomoci ducha a je to pre Božie kráľovstvo. A posledná myšlienka, ktorá možno ostane jediná z tohto kázania. Duch Svätý je reflektor, ktorý ti svieti na Krista. Dovoľ, aby svietil. Neuhášaj a nezarmúcuj. Jeho úlohou je radovať sa s nami, že máme spoločenstvo so synom, ktorý nás privedol k otcovi. Posledná veta. Poznáte možno bejsbol alebo golf. Ja to poznám len z televízie. Ale čo hovoria tréneri? Pri bejsbole, ale pri golfe. Nepozeraj na supera. Nepozeraj na pálku. Nespúšťaj oči z loptičky. Pri Duchu Svetom. Nespúšťaj oči z Ježiša. Budem sa modliť. Nevieme domyslieť, Ježišu Kriste, čo to bolo, keď ty si vystúpil zo svojej komfortnej zóny. Zo spoločenstva s Otcom a Duchom. Kde nikomu nič nechýbalo, kde bola plnosť radosti, pokoja, lásky. A ty si zaprel, ty si sa vzdal, ty si sa vyprázdnil, aby si nás zachránil. Nás voláš, aby sme v našom kontexte života toto robili pre teba. V tvojej moci a z tvojho ducha. Aby sme opustili našu komfortnú zónu. Aby sme boli tým, kým sme. Deti Otca, ktorí žijú ako deti Otca. Deti kráľa, ktorí sa kráľovsky správajú. Ďakujeme za službu ducha, ktorý nás k tomu zmocňuje. A toto, Pane, prosím, pre mojich bratov a sestry v Kristu. Amen.